Ahoj. Bratráš? Videli ste ten trakt? Hej, videli. A kde to lyžujeme? Za chvíľku pôjdeme po tej najväčšej zjazdovke, ktorá je na, poďme naraz. Na Kavečanoch. Tak, keď sme na Kavečanoch, tak sme je aj pre malé deti, aj pre veľké. Takže od 12 rokov, aj od 8, aj od 9. Aj od 7. A hlavne od 6 a 5. Ahoj. Nerobičky, spadneme. Aha. Za chvíľku sa z tamtoho konca spustím ja a ocko ma bude za mnou kamerovať. Spiderman, Iderman. Spiderman, Iderman. A pre Vašku to je najlepšie. Pre Vašku Šuňovú. Aj. To je najlepšia zjazdovka, viete? Na Jahodnej je tiež, ale tu by som povedal, že je lepšia. Lebo tu je strmší kopec a nižší kopec. Môžeš ísť na taký nízky Vaška, alebo aj na tie taký vyšší, ešte vyšší, alebo na najvyšší. Jak si ty vybereš? A sme pri zoologickej záhrade. No. Ale nie sme v zoologickej, sme na zjazdovke. A to je blízko. Lenže nepôjdeš rovno, ale zahneme tam, potom zahneš tam, potom tam. A potom pôjdeš stále rovno a si tu. Celkom jednoduchá cesta. No, niekedy tam pôjdeme aj s tebou ťa učiť. Ale najprv pôjdeme na Jahodnú a tak sem. Lebo tu už sú také strmšie kopčeky pre takých, ktorí už vedia lyžovať. Ja viem, Vaška, teraz si asi hovorí, že ja viem lyžovať. Ale vieš lyžovať, ako ti ja za chvíľku ukážem? Dívaj sa pozorne a uvidíš, ako musíš ísť rýchlo bez toho, aby si sa bala alebo spadla. No nemusíš ísť tak rýchlo, môžeš spadnúť. Ej, a vôbec nič sa ti nestane. Ja ti potom ukážem pár pádov, ale nie teraz si chcem užiť zjazdovku. Tak sa pozri. Za chvíľku už vystupujeme na takej zvláštnej rampe. Ukážeme ti ju. Za chvíľku. Na takto dole kopček, ale my už sme na vysokom, na strašne vysokom kopčeku. Tam za nami sú nízke kopčeky. Potom sa pokrč, Romanka, aby si bol pokračovaný v kolenách, keď pôjdeš pôjdeš dolu. A dolu. rýchlejší. A toč doprava, doľava. Aby som brzdil, ja viem. Ale by sa naučil vyhnúť, keď niekto bude tu na zjazdovke, aby sa nezrazil. Tam vzadu, tú rámku. Tak to je tá čudná zjazdovka. Verím, že ju vidíš na moju kameru. A tu na už zapečame. 3, 4. Nožky tak do večka chceš dávať. Počkaj. Počkáme, nech títo zbehnú dolu, potom pôjdeme my. Hej. Poď. Stoj, počkáme, kým sa fúkať. Aha, tam. No, chceš ísť? Tak môžeme ísť. Len doprava, doľava toč. A tu na kameru. Doprava, doľava, Romanko. Nie rovno dolu. Doprava, doľava.